Kokos, taká dlhá cesta. No tak ne, to sa mi nechce šlapať. Máme takto. Ani to nebolo vôbec únavné. Pohodička. Kde ste toľko, že vás tu čakám 3 hodiny. Nemáme zázračné luskátko. A to sa teda istí o tieto kramliky, hej? Tak až tu stačí. Tak poďme. To je niečo menšie. Tak mi zavadzia, ale pretlakávanie. Tu sú aj také malé očka zabité do tej steny. To je na klasické lezenie. Ja si ten ruksak ale trošku asi vytuningujem, lebo... Počkaj, ako sa vyknete, ne? Cvakni sa. A v akom bode toto má byť Dčko? Toto je Dčko? Toto je Bčko, toto je ľahšie, než čo sme boli na tom Bčku. Práve, že toto je taká prechádzka zatiaľ doslova, akože. Toto? Mňa to je otravné. Tá je úplne pecková, naozaj. Rozpetie, ktoré ti tam plný pádu umožňuje. A toto je takéto talianské lano, nie? Totiž tu tie západné krajiny. Jak išiel? Nie Taliansko, ale dajme tomu, že Francúzsko, Španielsko, oni používajú vlastne takéto tenké lana, ktoré nie sú ani tak veľmi určené, že sa ich veľmi držíš. Aha. Že vlastne toto núti používať takú klasickú lezeckú techniku. Ale akože... Zase, this was one way. Nix one way. No? No, No. one way? One minuta. What? No one way. Okay. Keď sa stretneš na tom rebríku, tak si to neviem úplne predstaviť. Toto je niečo, čo mi to úplne nevadí. Jaj, tak ja si počkám tuto v tieni. Si peš! Wildenauer Steig.
skala je luxusná. Neviem, kam skôr sa chytiť, akože ten. Hej, je tu hodne miest. To je úplne luxus. Úplne luxus. Tie krámy ani nepotrebuješ, no. No, tak sú dobré. Akože sú, ale že ako zvládol by si to aj bez nich. Aha, a tu je to. OK. Potom tu opatrne Martin, asi sa vlastne navážiš doľava potom. To tu zoberiem takouto obcestičkou. No dá sa to chytiť kadečoho, takže. No tam hej, ale tento kúsok už bol taký, že Ktorý kúsok? odtiaľ sem. Zároveň. A tu už sa dá predsvakávať, že tam nie, ako sa nedá. Hej. No, musíš zavesť tej ďalšej bez cvaknutia. Tak už tu prehmatávam, zistím, že kde sa dá čoho dobre chytiť. Hej, keď sa ti niečo uvoľní pod nohou, tak krič. Zajímavé. Čo to vysí? Úplne komfortné. To nebolo také komplikované, jak som si myslel. Ešte horšie? Akože, keď tým si istený, tak je to akože OK. A tak dá sa aj tu na akože no, tak jakž takž zaistiť. Trošku si voda precvaknutie. Koľko to nové uvoľnený kameň. Uvoľnený šúter, som sa zapral, iba sa začal hýbať. Ale nie úplne príjemné. To vyzerá od toho horšie, ako bolo. Ale tiež to je isto, to je možno bolo všetko dojšie. To je nejde. No. Použijem možno aj druhú karabínu. Paradoxne najviac sa vždycky bojím týchto vyschnutých stromov, tam nevieš, kedy sa čo urve. Ale tento vyzerá byť pohodne. Asi bude musieť, pretože... Divné sú tie krámy, že majú tie ďobky. Som možno dal jednu fotku. Hodne zajímavý úsek. Ja si odsetku, keď tak, Počkaj. natrafil si na tieň.
Zajímavý štýl Ferrati toto. Ako reálne mám z nej väčší rešpekt ako z toho Ečka na lane. No, lebo tu Je to také... nie si až tak dobre istený, no. Prečo? No stop. Sedni si, napíse. Napíse, nebo tě vyměním. Posuniem sa, aby si bol tiež. Ale nenech mám na čom nejak normálne stáť. Prečo? Neviem. Však tu máš všade stupy. Neviem, som sa tam hľadal. Dal som nohu až na lavičku, to na to nezabudni. Inak stúni za sebou. Ale akože výhľady parádne, no. Okay. A to ide kade? Tam je ten tunel, či ten komín. Na roznožku ideš. Aha. Roznožka na skalu tu má. Tak choď. A ja tu sa vlastne môžem chytiť úplne krásne. Ja sa napríklad nepozerám na to, že kadiaľ ideš. Alebo že... Ja ti poviem, že to tam je zle, a ty sa vymyslíš lepšie, že? Tak áno, dá sa. Dá sa pripraviť na to, že aha, tu musím zapojiť aj druhú mozgovú bunku. Druhú. Nechávam si taký rozostup, ktorý je za tebou. Ale tieto otočné kloby sú pecka. To je. A je cítiť zatiaľ nejaký závaj? Jasný. Teraz cítim. Jak zafúkalo. Aha. To mám byť tu, alebo idem trochu vyššie? No trošku vyššie. Dobre. Sa preistím. No toto keď Roman uvidí, tak ten bude vidieť, podľa mňa. Čau. Počkaj, ja sa tu nejako fixujem. A čo, ten dal? Či sa mám chystať? No toto nie je úplne najpríjemnejšia pasáž. No si jak išiel? Jak si tu išiel, pozerám. Hlavne potrebuješ si našlapať vyššie. To znamená, že daj si jednu, ak sa dobre držíš obidvoma rukami, jednu nohu daj vyššie. Napríklad na tú kramlu, alebo aby ťa neotváralo napríklad. Počkej. A odrazíš sa od tej pravej nohy napríklad a rovno sa môžeš chytiť tohto. Áno. Ako pri lezení. To už chce nejaký lezecký skill tu, keď chce mať človek akú istotu. Áno. V momente, keď sa obidvoma rukami dobre držíš, tak potrebuješ si našlapať čo najvyššie. Až budeš mať taký osed jak žaba, aby si mohol aby si sa vedel vykopnúť hore. Áno, pokračovať ďalej. Využiješ aj tú kinetickú energiu.
Tam vrcholová kniha. Aha. No tak to je ale vrchol. To je vrchol, že tam je vrcholová kniha. A ľúbi sa mi, že na tie krámliky tam dali z boku aj občas tie oné, aby sa ti nešmykla noha do strany. Je to možné. To je hodne dobré. S Venikou v tom Číne, to bolo vyslovene aj taký ten jaskinný puch tam bol. A taká vlhkosť, aj tam kvapkala voda, no. Akože bolo to brutálne osviežujúce. Lebo aj bolo to fakt, že o 10 stupňov menej, o 15. Pozal ten komín akože miláčný. Ty sa tu nevieš prepchať? No tak to Jakub je v prdeli. No ja som v piči. Ešte tak ja to dám tomu dnu. Tak, kurva. Z tohle z diery nejaký had na mňa vykúkne, tak sa zeserem. To nebola záchranná akcia. Nestraš. Ja sa tam prečo na to jaščinové zemí. To je včera to. Ty si išiel zle podľa mňa. No pozerám, aký tvár to má a teraz si dobre otočený. To znamená, že mal si nechať priestor tak. No a neviem, vyzerá to komplikovane. Netočím mi to nejaké letáky. A to ustalo v tým hore. Ne. Uá. Lebo tu padol taký kamienok. Aha. Akože s rúbsakom si v pohode, Jakub, lebo za chrbtom budeš mať miesta dosť, len na šírku je to úzke. No. Celé ramena trošku asi podrž. Ja sa bojím. To bola ten prievan tu. Som prešiel s batohom. Už sa šprajcuješ? Sa to načína. Ale zber to pozitívne, keď sa šmykneš, aspoň nikam nespadneš. No, aj tá zrejme sa dala. Tu som sa zasekol s ruksakom. Znelo. Niečo sa urvalo. Padlo niečo dole? Hej. Čo to bolo? Neviem. Nejaká malá sponka alebo niečo také, jak z rúbsaku, keby sa ti niečo urvalo. Aha, tu je to. Á, hej, hento. Musíš ísť dole. Počkaj, Jakub, ja ťa odistím, ostan tam. To je, už to mám. Hej. To je tá pružina, čo mi držala prilbu. A sponka z nej asi. A sa tu zasekla od nejakej výstupu. Máš to vyťahané, jak prasa teraz, no. Áno, mám to teraz vyťahané. Aj bacha by sa nezasekol znova. Ja som ľudia na tej druhej pedate, ja hovorím. Radšej neumieraj ešte. Ešte ne. No nič, idem za tebou pomaly, ja. Jasné, poď. Okay. Som prekvapený, že som si ešte neubil kolena. Ale sere ma tá pičovinka, čo sa zlomila. No veď tá, ona z toho ruksaku. Tu nás sa naladiť je problém ináč. No, Martin, skús sa nerotovať, tak aby si mal tú pravú nohu na tých kramlách a ľavú nohu skôr pred sebou. Ale neviem ani, čo si povedal. Pravde? No tak aby si išiel tak ako ja, že ramena vpravo, vľavo, vieš. Jak si sa tu držal, ty vole. Si šiel. Mi nejako nevychádza takto. No ľavú nohu si skúsil hodiť pred seba. No, tak počkáme ešte chvíľočku. No, počkaj. By som skôr pravú potreboval teď niekde. Ja som mal tú pravú nohu za sebou, alebo na tej kramli, vieš. Počkaj, pravú si ma... To sa možno neprečám, to sme to dupli. Takto, už som to vymyslel. Dobre. To je fajn najväčší problém, nájsť si tú cestu, ktorá tebe vyhovuje. Áno, tak každý máme nejakú výšku, nejaké skúsenosti.
Použijem asi skalu. Dobre, skúsim ísť vyššie. Môžeš. Áno, mám ju tam za sebou, ešte aj tu je. Ale sa bojím, že cez toto neprejdem s A ruksakom. tak keď už je oný Roman hore, tak mu podaj ten ruksak. Ja ten ruksak môžem tuto aj cvaknúť. Telefón si podopnem najprv. Jo, no ako toto bola zaujímavá pasáž. Okay. Okay. To si dobre vymyslel toto. Aj, jo. Ale trošku inú, jakoby, pozíciu. A už som, zaprel chrbtom. Som to cítil. Dobre. Ja sa tu precvaknem, dám si ruksak a pokračujem. A to ešte nekončí? Nie. Ty vole. To je tak v polke. To fakt? Možno ďalej trošku. Pozerám na to, trošku ďalej. A však to je super. Ale tu je naozaj pekne. To je parádne, to je ráda. Akože na túto skalu si môžeš sadnúť. Máme ďalej? Si tu nasadnúť? Hej, posun sa. No, jak si sa tu teda prestrel. Za sebou si vieš dať do toho výklenku. Aha, počkaj. Som tu takto nejakou rukou zaprem. Ja pôjdem tiež vyššie, aby som ti nebol súdne. O, ty si padol, pohoda. Konečne k niečomu dobre, že mi chýbajú tie kila. Aj si im kričal? Ne. Kýval si im? Kývať som im kýval, ale dali ignor. Čakaj, zapískame. Dajú ignor. Nezachráni vybitia. Aha. Jak sa rozfúkalo, ne? No bolo na čase, ne? No odfúkne zo skaly, čo robíš? Á, tu je také okienko normálne. Window. Sekundské sranie? No to je pečka, vieš, kaj? Taký tenček ty. Teraz to máme ako odsádku. No, tam to má strany. Je to na nich? Áno, áno. Počkaj chvíľu. Budeš tam vyzerať, že lezieš. To už ti chýbajú optiky? Chýba mi. Asi. Zložím ruksak a vyťahnem si. Budeme teraz pozerať hľadať do toho slnka, no? Do toho ráda. To je tiež taký zaujímavý úsek, bez nejakého väčšieho istenia. Doľava,
Nie, práve že vždy tam Tu to bolo. dotiahlo. Si moc práve. Hej? Aha. Som nevymyslel. To ma to taký neťahne. Dotiahne. Vlastne už keď som tu, tak môžem skontrolovať hladinku. Pozrieme na to skontrolovací hladinku. Som asi v polovici. Nie. Ja som iba smedný z toho tepla. Som si vybral hodne blbú stopu, hen tam ty kokso. Čo som? Že som si vybral hodne blbú stopu, jak som tam išiel. No, nebolo to úplne príjemné. Sa dá tiež tak oddychovať. Hej? Aké fajné oddychovacie okienko, fakt jak hajzel. To je asi koniec. Tak? Ale ešte nechcem. Však budú ešte ďalšie. To sa bojíš. Som to tu zaplietol. Pravda, sú tu vysoké trosy. Takže LTT zahaknutie. Paradoxne dneska ma viac bolí tá noha ako tá. Vykladol som, vydavie. To je pohode, dokonca púlokramu, teraz aj nepoužijem, ale rovno mu dám. Teraz sme sa trošku akože odňou. Vieš to. Zacvakávam, že. Ja chcem reklamáciu. Nech zavedajú tú stranu. Aké sú to tvoje pocity? Výborné. Bolo zo pár miest takých, kde som si hovoril, že skečí, ale akože dobre to bolo. Ale akože bolo to len preto, že ja som si blbo nadbehol, vieš. Bolo tam také miest, že som išiel trošku ináč, ako ste išli vy. A musel som tam potom trošku faškovať, ale inak super.